List prevzatý 4. septembra 2024. Krajská prokuratúra Žilina, Mojzesova 20.01.04 Žilina, adresát komplex Centrum Hviezdoslavova 475/3 PO Box 255 97101. Vec oznámenie o postúpení časti podania vo veci elektronického podania zo dňa 26.7.2024 doplneného písomne listom z 26.7.2024 evidenčné číslo KC 0707-2024 som vás s výzvou spisová značka KD 239/24 5500-2 zo dňa 6.8.2024 žiadal upresnenie a doplnenie. Na moju výzvu ste reagovali listom 07.08.2024 s prílohami evidenčné číslo a tak ďalej, elektronickým podaním zo dňa 19.8.2024, doplnené písomne listom zo dňa 19.8.2024 evidenčné číslo, elektronickým podaním zo dňa 28.2024, následne doplnený listom zo dňa 28.2024. Podaní zo dňa 28.24 podávate oznámenie o podozrení zo spáchania trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa, ktorého sa mali dopustiť konkretizovaní pracovníci okresného úradu Žilina. V uvedenej veci podľa paragrafu 34 odsek 3 zákona číslo 153/2001 zbierky zákonov o prokuratúre oznamujem, že túto časť vašich podnetov, ktorá je trestným oznámením, som z dnešného dňa z dôvodu príslušnosti postúpil na vybavenie oddeleniu trestnému a boja s organizovaným zločinom Krajskej prokuratúry Žilina. Netrestné oddelenie Krajskej prokuratúry Žilina na základe vami doplneného podnetu preskúma zákonnosť rozhodnutia okresného úradu Žilina, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, spisová značka a tak ďalej zo dňa 8.8.2024 a zákonnosť konania vedeného pod spisovou značkou OUZA OCDPK /2024 050842. O spôsobe vybavenia príslušnej časti podnetu vás písomne upovedomím v zákonnej lehote. Fajnový deň.